Ahojte deti, ak sa chcete stretnúť s Elzou, s Annou, s Olafom, s Hansom, Kristofom a dokonca aj s Venom, tak sa budeme na vás tešiť už v januári, pretože naše predstavenia budú putovať po celom Slovensku a zabavia sa nie len deti, ale aj dospeláci. Je to bláznivé, že spolu robíme legicky, to som chcel povedať, len tak sa nevidí, sme ako jeden hlas, nič, zase nič. Princ Hans, už nebudem len princ, ale čoskoro budem aj kráľ. Poďme radšej spať, mráz nech nás bude hriať. Dobrú, snad sa rozmrazíš. Pekný duet! Na našej webovej stránke nájdete všetky termíny a miesta.